taká časová cesta, čiže budeme putovať, budeme sa pozerať na to, čo nám rok 2013 priniesol. Opäť sa raz pozrieme na Zeitgeist, takzvaný, veľmi zaužívaný pojem, alebo ak chcete, duch doby. Čiže čo nám táto doba, ktorú práve teraz žijeme, priniesla? Nakoľko žijeme v 21. storočí? Nakoľko informačné technológie sú mimoriadne dôležité? Jednoducho žijeme v informačnej dobe, tak všetko sa deje, alebo mnohé veci sa dejú na internete a práve tam môžete toho ducha doby vygooglovať veľmi jednoduchým spôsobom, práve prostredníctvom vyhľadača, ako vidíte, Google, najefektívnejší spôsob, ako hľadať čokoľvek na webe. Dnes sa teda pozrieme, čo Slovákov špeciálne zaujímalo, pretože to budú konkrétne slovenské rebríčky. Pre nás bolo tým duchom doby na Slovensku tohto roku, bola to kultúra, história, príroda a talenty Slovenska pod kampaňou Google na Slovensku notu. A pokiaľ vás zaujíma viac detailov o tom, čo všetko sme urobili, tak poprosím Paliho, aby otvoril našu webovú stránku Google na Slovensku notu.sk, kde nájdete viac informácií, a to vám tak rýchlo prebehnem, aby ste videli, že sme nezaháľali celý ten rok. Tam uvidíte tri sekcie. Jedna sekcia sa venuje práve kultúrnemu a historickému bohatstvu Slovenska. Takže kultúrne bohatstvo, tam môžete vidieť rôzne iniciatívy, ktoré sme robili buď sami, alebo v spolupráci s partnermi. Sú to rôzne dúdly, kde sme si pripomínali rôzne osobnosti Slovenska. Potom by som rada poprosila SK Talenty a obsah. Takže podpora slovenského obsahu a talentov, tam si myslím, že najvýraznejším počinom bolo uvedenie YouTube partnerského programu pre slovenských tvorcov, ktorí už môžu zarábať na YouTube tiež. No a v neposlednom rade Slovensko je krásna krajina z ohľadne prírody, prírodných krás, takže tie sme sa tiež snažili nejakým spôsobom zviditeľniť. Hlavným alebo kľúčovým projektom bol projekt Street View, kde sa nám podarilo na Slovensko priviesť tracker a trojkolku, čo sú veľmi špeciálne zariadenia pre Street View. Spustili sme aj také verejné hlasovanie, o to by verejnosť sama vybrala nejaké tri lokality, ktoré by sme mali nasnímať. A tými troma lokalitami sú Tatry, Oravský hrad a Slovenský raj. Keď sa nemýlim, tak začneme hneď kategóriou Top Media. A tu prevezme Ondrej. Tak nech sa ti páči, poďme na Top Media. Tak ahojte, predstavte si, ešte predtým ako začneme klikať, predstavte si, že ste na dovolenke v zahraničí, exotika, more, je tam krásne, oddychujete a zrazu sa chcete dozvedieť, čo sa deje doma. Tak aké médium si otvoríte? Poprosím teda, začneme od konca. Mňa teda zaujímalo, že či to budú aj tradičné médiá, či to budú čisto nové médiá. Takže Európa 2, dostali sa aj rádia, výborne, pokračujeme ďalej. TV Markíza, fajn, televízia, ďalej. Blesk, československé partnerstvo, naši českí bratia, takže zaujíma nás aj bulvár, to, čo sa deje v Českej republike. Môžeme ísť ďalej. TV Joj. Ďalej, Pluska. No a blížime sa k takým stáliciam. A to sú vlastne médiá, ktoré zvyčajne len buď nejako zmenia navzájom svoje poradie, ale väčšinou sa už objavujú v tých top pozíciách. Takže aktuality.sk, pravda. No a tieto tri sa teraz prekvapenia, teda očakávané, uvidíme, či sa to podarí. Takže Nový čas, SME a Topky. Takže vidíme, že najčítanejším médium bolo Topky, a SME a Nový čas v tesnom závese. Z toho mi vyplýva, že teda časti sa zaujímame o seriózne správy, seriózne informácie, ale potom si chceme oddychnúť a naozaj trošku toho ľahšieho obsahu. Takže toto je rebríček TOP 10 vyhľadávaných médií za rok 2013. Tak Ingrid, prosím ťa, prezrať nám, čo nás najviac zaujímalo. Tak ja vás sa taktiež srdečne vítam. Ja mám príjemnú úlohu predstaviť práve kategóriu TOP AKO, čo podľa mňa je taká sekcia alebo okienko do duše každého človeka na Slovensku, čo nás trápi, aké máme otázky a čo nás zaujíma. U nás v kancelárii máme taký veľmi sympatický plagát, na ktorom je napísané, že na člene Google, keď moja žena všetko vie. Neviem, kto tam zavesil, ja môžem vás súhlasiť, ale my sme nehrávali ani jednom, ani druhému pohlaviu, tak je to aj v oboch verziách a chceme všetci vedieť toho, čo najviac. Máme veľa otázok, ale častokrát nám už nevedia zodpovedať ako naši kamaráti pri pohári pivka alebo naše kamarátky v ženskom klube. A tak našťastie máme ešte jednoho iného kamaráta, ak to môžem personalizovať, a to je práve vyhľadávač Google. No a teraz sa práve pozrieme, aké všetečné otázky nám zodpovedal tento rok. Takže poprosím, ako vybrať Kliešťan? Takže to je taká otázka, čo nás zaujímala.
Potom, keď ho úspešne vyberieme, tak si chceme častokrát urobiť dobrú náladu a zrelaxovať sa a naladíme si wow. Tak ideme ďalej. Po pasívnej zábave chceme zo spoločnosti uviazať si kravatu. Možno to vyzerá, že ma prepánu, ale ja môžem povedať, že je to asi jediná kategória v tejto časti, kde som sa našla ja. S pred pár mesiacmi som sa učila, ako sa viaže vícovský úzol, takže ako netreba to podceňovať. No a potom ďalšie spoločenské otázky, ako prestať fajčiť, alebo ako zbaliť chalán, takže dievčatá, priznajte sa, ktorá tam patrí. A tak pozor, bude vyššia niečo iné. Ako otehotniek, smie si spolu, ako sa poskávať. No a pokračujeme vyššie. Ja by som sa vedieť tých šťastných, ktorí patria do trojky, ako pribrať. Takže jasne, no ako zbaliť babu, takže vidím, že je to ešte lepšie, ako zbaliť chalana na šestke. Na prvé, ako schudnúť. To bude téma, stajme po Vianociach, tam snadneme všetci. No takže toto je rebríček, kategória top ako. A ja by som raz ťa poprosil, aby nám prezentoval rebríček, ktorý práve je spojený s tým, že s 2013. Čiže niečo v spojitosti s 2013. Nech sa ti páči. Ďakujem pekne. Tak rebríček 2013 začína veľmi sviežo. Začína jarnými prázdninami. Na 9. mieste máme slovičko, ktoré som musel začať googliť aj ja, aby som zistil, že vlastne farma nevládne len televízii, ale dokonca aj internetu. Na 8. mieste mátali testy školákov. Na mieste 7. zase trápil zákonník práce nie len politikov našich drahých, ale aj bežných občanov. Na mieste 6. s tým spojená minimálna mzda. Na mieste 5. Po práci dobre zaslúžená dovolenka. Na 4. mieste k dovolenkám patria filmy. A na 3. mieste je kalendár 2013. Na 2. mieste severské majstrovstvá sveta v hokeji. No a to, že rok 2013 bol skutočne super a hviezdny, potvrdzuje superstar na mieste 1. Tak mne prischli osobnosti, konkrétne skokanie pre rok 2013. Inými slovami, čo najviac, ktorá osobnosť najviac zaujímalo Slovákov, a nie je to len slovenské, nie sú to teda len slovenské osobnosti, je to taký mix jednoduchých osobností komplet celým svetom. Začneme 10. Na 10. mieste sa umiestnila Beyoncé, kto by nepoznal túto spevácku divu. Z hodou okolností, keď sa nemýlim, tak práve v tomto roku bola aj v Bratislave. Takže asi zrejme veľmi intenzívne aj toto zamažil. Na 9. mieste Jorge Bergoglio, alebo lepšie známy ako pápež František I. Takže naozaj veľmi sympatický chlap, dostal sa na 9. miesto. Možno mal väčšie ambície, ale asi možno to až tak veľmi netrápi. Aj keď viem, že s tabletmi sa vyzná, do tabletu sa vyzná na týchto veci. Teraz prichádzame na trošku smutnejšie veci. Jozef Adamovič nás opustil práve v tomto roku, takže všetci sme si pripomínali aj takýmto spôsobom tohoto herca. Nebol jediný, bohužiaľ, pretože na 7. mieste Jožko Bednárik hneď. Taktiež veľmi úžasný človek, ktorého som mal možnosť poznať veľmi osobne, tak naozaj toto bolo veľmi smutné. Miesto číslo 6, tam je to už zase veselšie, Juraj Loj, burlivé víno, milé dámy, priznajme si, že? Ktorá z vás by nechcela mať takého fešieho doma, dokonca veľmi romantický typ, ale má to ešte, vidíte, ako celé rozbordelizované, uvidíme, ako to celé dopadne. Juraj Loj na mieste číslo 6, na 5. mieste opäť smutná vec, Cory Monteith, taktiež je to mladý herec, možno ak sa veľmi nezaujímate o tínežerské filmy, tínežerské seriály, tak tento herec vám veľa toho nepovie, ale práve pre tú mladú generáciu bol veľmi, veľmi, veľmi známy. Okrem iného asi najznámejším bolo jeho pôsobenie v seriáli spoločnosti Fox, alebo teda vysielateľa Fox, Glee, takže tam hral jedného mladého chalana, klasika americká, najúžasnejší, najlepší, všetko, hral v kapele, bol kapitánom futbalového mužstva a tak ďalej. Takže tento bohužiaľ tiež odišiel tento rok. Ideme na miesto číslo 4, Iveta Bartošová, tá je tu stále. A dúfam teda, naozaj úplne úprimne verím, že tu ešte pár rokov bude, pretože médiá, hlavne tie bulvárne, ju štvú, ale zatiaľ teda žije, myslím, že teraz momentálne by si ju lepšie poznali aj pod slovom Džambulka, takže Iveta Bartošová Džambulka na mieste číslo 4, na mieste číslo 3. Nuž, Banskobystrický kraj zhnedol, to ste si asi všimli, a Marián Kotleba vystrelil neuveriteľným spôsobom, toto je asi
aspoň tu nám vidíte, ako veľmi dokáže aj jeden mesiac zavážiť v rámci kompo celého roka, pretože Marián Kotleba je asi téma, ktorá rezonuje v médiách len posledných pár týždňov. Ideme na miesto číslo 2. Kate Middleton, to zase romantická rozprávka, ktorá z dám by nechcela byť na jej mieste. Na mieste číslo 2 v tomto prípade, Kate Middleton, no ale na prvom mieste je Evička Farná a to je evidentne korešponduje práve aj s vyhľadávaním Superstar 2013. Takže Evička Farná, česká speváčka s poľskými koreňmi a s láskou k Slovensku na mieste číslo 1, dámy a páni. Takže toto boli slovenské svetové osobnosti pre rok 2013, ako skokani. Ideme na ďalšiu kategóriu, ktorou je, nakoľko do portfólia Google patrí aj táto akvizícia, to znamená YouTube. Minuli na to strašné peniaze, keď to kupovali, ale oplatilo sa, pretože je to najväčšia databáza filmov a rôznych iných záležitostí, kde ľudia shareujú, kde ľudia uploadujú, kde ľudia downloadujú, samozrejme, ale hlavne streamujú veľmi intenzívne rôzne videá. Takže poďme sa pozrieť, čo najviac Slováci hľadali práve na YouTube. Na mieste číslo 10 v roku 2013 sa umiestnil Čau Paťo! Čau! Rugby! Áno, ono to vyvolalo takú veľkú kontroverziu v tomto hip-hopovom svete, viete, tam stačí trošku pichnúť, že tie ostatní sa naježia. Takže Čau Paťo bol toho dôkazom. Ideme na miesto číslo 9. Royals Lord, tak je to mladá, veľmi, veľmi príjemná speváčka z Nového Zélandu, ktoré sa podarilo umiestniť dokonca na mieste číslo 1, keď sa nemýlim, tak v Billboarde Hot 100, takže veľmi úspešná mladá baba. Ideme na, je to speváčka teda, aby bolo jasné. Ideme na miesto číslo 8, Vladis je zase rapper, s jeho skladbou Ria sa umiestnil na čísle 8, inak on veľmi je tak akože romanticky založený, hlavne v tejto skladbe informuje o tom, aby sme si vážili svoje polovičky. Takže keby bol homosexuál, tak je to Vladis Rio, ale v tomto prípade je to Vladis Ria. Ideme na miesto číslo 7. Applaus, Lady Gaga, zase sme stále ešte v hudobnom priemysle, inak hudobný priemysel je veľmi dôležitý segment YouTube, pretože videá dokážu úplne zmeniť tie, samozrejme hudobné videá dokážu úplne zmeniť nazeranie mladých ľudí a tak ďalej. Takže applaus Lady Gaga, miesto číslo 7. Miesto číslo 6. Toto je taktiež veľmi fajnová vec. Kto by sa nechcel zasmiať na iných, na veciach, ktoré sa nepodarili iným? Fail Compilation 2013 je toho dôkazom a myslím, že toto je niečo, čo pravidelných prebríčkov nájdete, či už rok 2012-2011, tie faily jednoducho tam musia byť, miesto číslo 6 pre rok 2013. Na peťke v YouTube Impossible, James Arthur, víťaz X-Factora, myslím, že minuloročného alebo predminuloročného X-Factora práve s týmto remakeom skladby Impossible, kto by nepoznal ten jeho hlas, úplne romanticky zasnený, dokonca lepší ako pôvodná verzia Impossible, evidentne. Takže miesto číslo 5. Ideme na miesto číslo 4. No. Je tu napísané, že Bombaj, nenechajte sa ale pomýliť, Bombaj Ben Kristova, ono to malo byť, že Bomby, ale Slováci to vyhľadávali pod slovom Bombaj, alebo naozaj chceli len cestovať do Bombaja a furt im to tam tlačilo, že Ben Kristova, takže aj tak to mohlo byť, ale s najväčšou pravdepodobnosťou nie, chceli hľadať Bomby, taktiež skladba od Bena Kristova, superstaristu spred troch rokov, mám taký pocit, alebo štyroch. Na mieste číslo 3. Opäť hudba, stále iba pripomínam, že aké tie hudobné videá sú veľmi dôležité pre YouTube. Cesta od Krištofa na mieste číslo 3. A na mieste číslo 2, Kontrafakt, stokujeme. No a keď už sme dostokovali, tak ideme na miesto číslo 1. Tam je Harlem Shake. Originál, kto z vás si nejaký ten kastrol nedal na hlavu a netancoval? Po niektorí asi áno. Toto veľmi intenzívne rezonovalo. Keď už ste sa naučili Gangnam Style, tak potom ste sa mohli učiť shakeovať zadkami v duchu Harlem Shakeu. Priatelia, tak toto boli skokani na YouTube pre rok 2013. Predpoveď počasia. To je proste stále ako taká neobohraná platňa, vždycky nás to zaujíma, aké bude počasie. Takže 10. miesto minulý rok, 10. miesto tohto roku, predpoveď počasia. Poďme na 9. miesto. TV program Slováci televíziu milujú, keď majú voľný čas, sledujú seriály, reality show. Takže TV program trošku nám síce padol, je na 9. mieste, minulý rok bol na 7., ale je v prvej desiatke, takže veľa sa nemení. 8. miesto poprosím. Spravodajstvo SME, minulý rok 8. miesto, tohto roku 8. miesto. Môžeme ísť ďalej. No a toto je nováčik nášho rebríčku tohto roku. Sú to online hry, takže Slováci okrem toho, že pozerajú na televízne programy, tak hrajú už aj online hry, to je portál. Môžeme ísť na 6. miesto.
6. a 5. miesto, ak by si mi to mohol naklikať hneď, Pali, si vymenili len pozície, to znamená Gmail išiel o priečku nižšie, topky o priečku vyššie, takže žiadna veľká zmena. 4. miesto, no a prvá štvorka zostala úplne rovnaká, to je veľmi zaujímavé. Takže výhodné nakupovanie na Bazoši, komunikácia cez Okec, YouTube videoportál a zmienovaný Facebook. Takže to sú top najvyhľadávanejšie výrazy za rok 2013. No a teraz bude ten najdôležitejší rebríček, to sú vlastne tí skokani, to sú tie trendy, ktoré charakterizujú toho ducha doby najlepšie. A to už bude mať Maťka, tak pozrieme sa samozrejme na to, ako ten rok 2013 zasiahol veľmi intenzívne v takých tých veciach, ktoré dovtedy nejak nerezonovali, ale potom už áno. A takže poďme sa pozrieť na to, aký skokani sú v rebríčku pre tento rok. My sme si pre vás urobili takú trošku hádanku, ale nie, takú trošku komplikovanú úlohu, pretože nie sú tie písmenka až tak veľké, takže ideme skúšať vaše oči. Ale nebojte sa, ja vám to aj budem rozprávať. Takže volebné výrazy väčšinou v tých skokanoch nesmú chýbať, takže tento rok sú to voľby do vyšších územných celkov na 10. mieste. Na 9. reality show Vyvolený. Ešte chvíľočku. Áno, o tom, že televízny obsah je naozaj populárny a veľmi často sa vyhľadáva, dokazuje aj 8. miesto, a to je seriál zo slovenskej produkcie Burlivé víno. 7. priečka patrí KHL, takže tam náš úspešný Slovan, úspešný menej úspešný, dúfam, že nás bude reprezentovať aj budúci rok. 6. miesto je seriál Sila. Myslím, že viacerí poznajú a to opäť dokazuje naozaj ten televízny obsah a programy sa na tom Google veľmi často vyhľadávajú a googlujú. Opäť 5. miesto, Lokál TV, neviem, kto z vás pozná, ale je to veľmi zábavný animovaný sitcom pre Slovákov, pre dospelákov. Áno, a ako to už bolo pomenuté, hviezdny a super rok, takže to dokazuje rebríček skokanov. Na 4. mieste Superstar 2013. A už ideme na tie medailové priečky. Na tom 3. mieste majstrovstva sveta v hokeji, asi športová udalosť roka pre mnohých Slovákov. Na 2. mieste je Modrý koník. Neviem, či sa niekto pamätá na rebríček z minulého roka, ale oproti minulému roku postúpil ešte o priečku vyššie. Je to web pre maminky a pre tehotné ženy. A prvý a najväčším skokanom na slovenskom Google, čím žila spoločnosť, bola to udalosť roka, Národná vločková lotéria. Tak, prekvapenie, nech sa páči, toto sú najhľadanejšie skokany v roku 2013 na slovenskom Google.